všínami skladá. Všetci boli. Dobrý deň. Ahojte. Dovoľte nám vás privítať na virtuálnom dni otvorených dverí gymnázia Jozefa Ratajovského. Ja som Tami. Volám sa Michal a dnes vás budeme sprevázať. Práve prechádzame do učební slovenčiny a idem po buzetu. Tu nájdete najlepšie bagety v celej Banskej Bystrici. Tu sa dávame, keď čakáme na slovenčinu, keďže niektorí profesori to radi predĺžujú. A tu môžete vidieť náš školský časopis, ktorý sa volá G-Life a vydávajú ho naši spolužiaci. Práve sme v multimediálnej miestnosti, kde máme rôzne hodiny. Práve vychádzame z mojej domácej matematickej sekcie, kde si prídu na svoje hlavne milovníci matematiky. Práve prichádzame do bilingválnej sekcie, do mojej sekcie, kde sa učíme všetko po francúzsky. Ak teda máte frankofónne sklony, si pozrite samostatné video o BSK. Možno ste počuli, že naša škola je bludisko a naozaj je. Avšak nebojte sa spýtať starších žiakov, keď sa stratíte. Je ale možné, že oni tiež nevedia, kde sú. Teraz sme v labáku chémie, kde spájame teóriu s praxou. Tiež si tu overujeme, či sme tak neschopní, ako vyzeráme. Bolo nám povedané, že toto je tá najreprezentatívnejšia učebňa na škole. Tak sa vám prišli ukázať. Teraz si dobre pozrite. Práve vchádzame do sekcie cudzích jazykov. I po povinnej angličtine sa na našej škole môžete učiť nemčinu, ruštinu alebo francúzštinu. Vítajte v študovni, kde nikdy nikto neštudoval, ale chodíme sem tráviť náš voľný čas. Ak sa chcete vyhnúť ranej hádke s profesorom, vám odporúčame prezúť sa v našich nových skrinkách. Za nami môžete vidieť malú telocvičňu, ktorá má aj svoju vlastnú vlezeckú stenu. Okrem nej máme aj veľkú telocvičňu, tanečnú sálu, ping-pong a posilku. Na záver by sme vám chceli ukázať zostrih zo pár videí z našich akcií, ktoré ako školský senát organizujeme. Veríme, že sa k nám pridáte. Bilingválna slovensko-francúzska sekcia je jednou z 5 na Slovensku zastrešená medzinárodnou zmluvou medzi Francúzskom a Slovenskom. Právom sa hrdí značkou kvality Label France Education, ktorú získavajú najlepšie bilingválne frankofónne gymnázia vo svete. Naša sekcia vznikla v roku 1991. Počas svojej 30-ročnej existencie jej brány opustilo viac ako 750 absolventov. Štúdium je 5-ročné. V každom ročníku máme jednu triedu a do prvého ročníka prijímame 30 žiakov. Hlavným predmetom v prvom ročníku je francúzsky jazyk. Žiaci sú rozdelení do 3 skupín po 10 a majú 20 hodín jazyka za týždeň. V ďalších ročníkoch pristupujú prírodovedné predmety po francúzsky, ale naši žiaci absolvujú aj všetky ostatné predmety gymnázia v slovenskom jazyku. Štúdium končí maturitou zostavenou špeciálne podľa francúzskych aj slovenských pravidiel. Po 4. ročníku maturujú naši žiaci zo slovenského jazyka a literatúry a z francúzskeho jazyka a literatúry na úrovni C1. V 5. ročníku maturujú z 2 prírodovedných predmetov vo francúzskom jazyku písomne a z 2 ďalších predmetov ústne. Naši absolventi dostávajú 2 verzie maturitného vysvedčenia v oboch jazykoch, ako aj potvrdenie o absolvovaní bilingválnej sekcie poskytované francúzskou stranou. Poďte sa pozrieť, ako to u nás vyzerá. L'enseignement bilingue proposé au lycée Taïevskio est soutenu par l'Institut français, qui est un opérateur du ministère des Affaires étrangères de la France. Et dans le cadre de cette coopération, les élèves de la section bénéficient tout au long de leur scolarité d'une formation complémentaire en langue avec un locuteur natif. Donc le lecteur ou la lectrice intervient chaque semaine dans des groupes de 15 élèves maximum afin qu'ils perfectionnent leur français à l'oral et qu'ils découvrent la culture francophone.
Nie je potrebné, aby sa žiaci učili francúzštinu predtým, než prídu do bilingválnej sekcie. Ak sa orientujete v prírode a komunite, Ak ti zaujíma, ako to funguje vo svete rastlín, živočíchov a človeka, ak ťa fascinujú chemické reakcie prvkov a ich učení, ak si cieľavedomý a už teraz vieš, že tvoje kroky postredné budú smerovať na medicínu, farmáciu, veterínu, chemicko-technologickú či techniku, je to správna voľba pre teba. je tu prírodovedná trieda GGT. Výhodami štúdia sú aktívna príprava na vysokú školu, Viac hodín biológie a chémie. práca v laboratóriu chémie a biológie. A teraz sa poďme pozrieť, ako to u nás funguje. Neváhaj, urob ten správny krok a príď medzi nás. Keď už hovoríme o tých matematických triedách, tak prvá taká vec asi, čo zaujíma záujemcov o to štúdium, je, že čo vlastne tá matematická trieda môže tomu študentovi dať do budúcna. Matematická trieda mi dala možnosť venovať sa viacej matematike a pritom získať kvalitné vzdelanie aj v ostatných predmetoch. To, že som chodil do matematickej triedy, mi umožnilo viac sa venovať predmetom, ktoré ma zaujímali, a naopak predmety ako literatúra, biológia, diepis sme mali zľahka jednoduchšie. Rozhodne sa však za svoje vedomosti ani z týchto predmetov nemusím hanbiť. Človek až neskôr docení, čo všetko sme preberali, a je tiež pozitívnym príkladom toho, aký vzťah sa dá vybudovať k matematike ako k oboru a k svojej práci všeobecne. Matematická trieda, tak ako mi dala solidné základy pre informatiku. Takisto aj fyzika, boli sme zvedaví a vďaka tomu, ja by som povedal, že vďaka tomu som sa dostal tam, kde som dnes. Momentálne mi taktiež veľmi pomáha, že na deskriptívnej geometrii som sa naučila priestorovo vidieť to, čo rysujem. A deskriptívu bohužiaľ učí už len málo stredných škôl, pokiaľ viem, a to je obrovská škoda, pretože aj sama vidím, že tí, čo ju na strednej nemali, tak sa teraz veľmi trápia. Nás naučila, povedzme, analyticky myslieť, aspoň teda dala základ tomu analytickému mysleniu a premýšľať nad prakticky nad akoukoľvek tematikou troška vo väčších súvislostiach alebo vo väčšom koncepte. Nech robíte akúkoľvek prácu, tak práve tieto aspekty, ktoré vám matematika rozvíja, sú vo vašom profesijnom, ale aj osobnom živote veľmi dôležité. Tak videli ste viacero dôvodov, prečo ísť študovať matematickú triedu, a dúfam teda, že si dobre zvolíte a že sa do tej školy aj niekedy dostanete. Takže neváhaj a hlasaj ty.